Šli sme hľadať baňu. Dúha nám najskôr zdvihla náladu. Výškové metre a kilometre ju mierne zrazili dole. Našli sme všeličo, len nie to, čo sme hľadali. Achát, hladvinovitý. No čo, blúdime, ne? Trošku blúdime, hej. Krásne Namiesto bane kurča. Hodiny a kilometre hľadali sme bane, kde sa pradávno robilo všetko ručne. Ťažili najmä meď. Do pekla, kde sú? Tu sú, doslova sme po 4 hodinách zrevali od radosti. Časť druhá, dostať sa dole. Hej, je tu vlhko. Hej, ale vieš, že čo to udrží, keď sa šmitneš na tých mokrých mach. Jak mám na dole teraz podľa teba? No máš vyliezť hore a zložiť zo seba. Dostali sme sa do takýchto priestorov, ktoré ale nie sú výtvorom prírody, ale výtvorom ľudí. Tvrdá skala, chlad, málo vzduchu. A pritom akoby naši predkovia nahradili prírodu. To, čo vysekali, je vlastne umelecké dielo. Vyskúšali sme, ako tu kedysi pracovali. Najskôr si svietili lúčmi. Na to si svietili. Potom prišli olejové lampy. Tieto štvône sa volajú kresanice. Je škalci, barík. Baníci sa vtedy dožívali okolo 30-ky. My sme to zdraví prežili. A takto baníkov určite neťahali. Nestíha, pomalšie, nestíha! Z podzemia Lopušnej doliny. Pre televíziu Joj, Jožo Kubáni v bani.